Kultúrne aj spoločensky štedrý rok žili kúpele Sliač a ten nekončí. V priebehu celého adventu môžete prísť nasať krásnu vianočnú atmosféru práve sem na nádvorie kúpeľov Sliač. Organizovanie kultúrnych podujatí, ktoré sme robili, bolo ocenené počas celého leta, ale aj jesene vysokou účasťou návštevníkov. To nás motivovalo a dostávali sme také otázky, že čo v zime, že radi by sme prišli aj v zime a ako by ste nás motivovali. A my sme si povedali, že áno, vymyslíme niečo a vymysleli sme tzv. Vianočné kúpele, čiže nádvorie kúpeľného hotela Palás sme prispôsobili kvázi ako také vianočné trhy. Tieto vianočné kúpele sme otvorili takým podujatím, ktorý sa nazýval Summit Mikulášov a v rámci Summitu Mikulášov sme odhalili Betlehem od Františka Liptáka a Petra Kostroňa, ktorí vytvorili ako takú umeleckú atrakciu v našom regióne, ktorá sa bude nachádzať na nádvorí kúpeľného hotela Palás v hudobnom altánku. A Betlehem tu bude dostupný počas prvých 3 adventných víkendov. Bol som oslovený kúpeľmi Sliač a Jankou Surajovou, to bol jej nápad. Niečo také som už robil, a nie v takej proporcii. A vždy je to nejaká výzva pre mňa a hlavne som myslel na nás všetkých, na deti, hlavne na deti. Preto je to aj taká štilizácia, ktorá vychádza z nejakej incity, naivity. Je to nejaký taký odkaz a posolstvo Vianoc. My sme veľmi radi, že kúpele Sliač majú podporu nielen pre svoju obnovu, ale pre svoju štandardnú prevádzku mnohých inštitúcií v okolí a takou inštitúciou je aj oblastná organizácia cestovného ruchu Stredné Slovensko, ktorá vlastne nám pomohla zabezpečiť tento vianočný Betlehem, ktorý tu máme a za ktorej podpory organizujeme tiež tieto kultúrne podujatia.